Jaké to bolo? Ja neviem. A však mi už točíme. Vítam vás pri novinách o 19. Feju. Teda feju neexistuje. Takže, Mešra. Áno, meter. 1. apríl. To je meter. Či... čo to? Kilometer. Ono tam slniečko. Tak to ukážte to. Joj, hej. Deti sú to nanky. Tak. Dobre, si ten lístok. A dneska si poviem, urobil sa nehoda pri Spišskom ráti, boli tam hasiči a povedali, že idú do vody. Čo vôbec nemalo ísť tam, ale dobre. Tak. Čítali, potom je tu reportáž o fejkoch, zvieratkách plyšových, čiapiek, napríklad toto, skate, alebo napríklad toto zvieratko je úplne fake, alebo Madejčina, alebo tento Angry Bird. Tak máš neužívat. A dneska si prvýkrát ukážeme na televízii Markíza. Koľko neráme. Takže ja mám 150. Daj. Imia. 150. Ja mám 150. Takže, a to bolo všetko našich televíznych hodín. Naše to už je nejedno. Ahoj, uvidíme sa na budúce. A ten mikrofonik. Počkaj, ešte mám niečo. Čo? Zas! Mám pripravenú sníh. Po internete sa nejaký význam, je to proste challenge, že musíte to spraviť, ak vás niekto vymenuje, ten, kto to vymyslel napríklad, alebo keď ten, kto to vymyslel, za toho z Nemecka, napríklad z Ameriky to pochádza, tak to dajú do Nemecka a tak sa to rozplýva. Takže dneska sa pred chvíľkou používalo Icebook Challenge, čo asi každý pozná. A potom tentokrát nerob nič. Nedá sa to. A dneska je tu YouTube tanečná challenge, čo pred chvíľkou bolo v Amerike, asi pred 3 mesiacmi. A teraz to pred mesiacom dal Google, že všetkých youtuberov československých vyzýva. Takže to bolo všetko z našich televíznych hodín a ideme si po poznámky na budúce a potom sa uvidíme zase. Dovidenia. A Gogo sa asi nás pozdravujú. Dovidenia. Dovidenia. Uvidíme sa na hovňúce.
Dovi! Dovidenia.